Hladší strajk by mal pravdepodobne podľa toho zamierať sa na základe toho, aby mohol si zamedziť prácu, na základe toho, keď má možnosti, by mohol pracovať naďalej. Lacimu strajkom by som mohol odporúčiť len to, na základe toho, že ľudia ako vzácni sú, ako samozrejme pozerajú svet ináč, ako sú okolo nich. Na základe toho by som požiadal, akože, aby si zamedzil len to, aby si okolo seba mohol spraviť to vymoženosti medzi ľudí, vzájomných stykov a naďalej. Na základe toho, že by ľudia, akože, ako sme my, ako požiadanie, na základe toho, že by si mohol adekvátne pracovať, mohol by si vymoženosti také spraviť, že aby si mohol poriadok medzi sebou, záňomných stykov a porozumením. Aha, už som to pochopila.